Milí priatelia, známi a ľudia s dobrým srdcom, opäť je tu naša predvianočná výzva, koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok. Potešme spoločne opäť srdcia seniorov a vyčarme im čaro Vianoc. Tohto roku sa do zbierky môžu zapojiť všetky školské inštitúcie, organizácie, ale aj všetci dobrí ľudia, ktorí chcú vykonať dobrý skutok, a to odovzdaním krabičky na oficiálnom zbernom mieste, ktorým je Kancelária multifunkčného centra pre deti a mládež na hlavnej 58 Moldave nad Bodvou. Naša zbierka, ktorej zakladateľkami a iniciátorkami sú Jana Galatová a Stisa Slobodová, trvá tohto roku od 20. novembra do 4. decembra. V týchto časoch máte k dispozícii oficiálne miesto, na ktorom sa už teraz tešíme na vaše darčeky. Prosíme vás teda, aby ste krabičky obalili vrch a spodok osobitne, nakoľko sa všetky krabičky po odovzdaní podrobia kontrole, aby sme teda zaručili starkým darčeky, ktoré naozaj patria do krabičky. Prosíme vás o naplnenie krabičiek len podľa zoznamu, čo by v nich malo byť. Určite nedávajte ostré predmety, už používané veci, ktoré vám doma len zavadzajú, alebo aj nejaké sviečky, nakoľko tieto musíme vybrať a odovzdávajú sa zariadeniu len osobitne. Aj tento rok by sme chceli v rámci mesta Moldavy nad Bodvou potešiť našich starkých v zariadení domova Svätej Alžbety, ale aj v Drienovci. Ak by sa nám to podarilo, boli by sme radi, keby sme mohli vyčarovať krásne chvíle vianočné aj starčekom v Medzeve, Šugove a v Poproči. Všetky bližšie informácie ohľadom tejto zbierky nájdete aj na webovej stránke koľkolásky.sk. Tešíme sa aj tento rok na vaše darčeky, ktoré veľmi radi odovzdáme aj s krátkym vianočným programom detí z našich škôl, aby sme takto vyčarili úsmev našich starkých v zariadeniach seniorov.